Takže ľudská. Podľa požiadavky tu je video hotela silno francúzskeho v Afrike, silnoafrickej. Tak. To je toaleta so záchodom. Tu je zaujímavé na záchode, že namiesto kefy majú túto super sprchu, v ktorej tečie slaná morská dezinfikujúca voda. Tu by sa zišlo aj u nás. Tak. Teraz toto je druhá časť, kde je sprcha s umývadlom. Takto z diaľky. Africké motívy, tieto kliky háky na čiernom. Pokračujeme ďalej. Tu je maličký stolík, televízor, lampa. Tak, otočíme sa na časť silno posteľovú. Toto je postielka s nočnými stolikmi. Tu na oné skrine s materiálom. Tu sú dvere do ďalšej izby, ktorá sa môže prenajímať naraz, ale to nám netreba. Takže takto sa ide na balkón, odhraňujeme záclony, odomkneme, tak a potiahneme. No a tu na balkóne teplá hovado. Tu je kýblik silnoafrický. Toto svieti v noci. Tak, toto je pohľad zvonku. Dole je pláž, vzadu pláž. Bazén, vzadu piesočná pláž. Toto je taký malý posedeníčko. Tu sa sušia z fitnessu veci. Takže sa ešte pozrieme z tejto strany. No, ako to vyzerá. A ešte sme neukázali minibar. Aha. Takže minibar je tuto katunáka. Čipsy musia byť, vodička, kafičko, Nescafé, konvička na čajík. Tu nám otvoríme a vidíme tu krabičku s kávičkovými dobrodkami. Čajíček voňavý, hehehe. Vidíte, vonia krásne. Nevidíte, lebo na videu nič nevonia. No, a tu je chladnička. Mango hrozno zostáva nám zjesť. Tak, a to by asi tak bolo všetko, ako dekorácia africká. Tak. Takže, čau.